33 a každá tá skupina pracuje na inom poli a rieši iný problém, ktorý je v tej lokalite ako palčivý. Takže máme v Kremnici takú skupinu, my im hovoríme konferencia, ale nie je to zrovna taký šťastný názov, ale je to skupina tých dobrovoľníkov a pracovníkov. Tí riešia rómsky problém, tam je materská školka, založená škola, dokonca gymnázium. Otvorené bolo rómske gymnázium, potom tiež deti prepustené z detských domovov, zvlášť po 18. roku života, dievčatá, chlapci. Dokonca už aj keď vzniknú vzťahy medzi dievčatmi a chlapcami, že sa zoberú, utvoria sa manželstva, rodiny, tak dokonca už vytvárajú podmienky výstavbou drobných domčekov pre tieto znovu vznikajúce rodiny, aby začínali na úrovni. Je to také dosť zoširoka dielo a veľmi prácne, ale veľmi dobré výsledky sú. Potom máme iné konferencie. Ešte ste spomínali, pred reláciou ste spomínali väzňov. Neviem presne, kde sa v dvoch lokalitách máme v Šaci, pretože tam je väzenské zariadenie a to je taká konferencia, teda taká pracovná skupina vincentínska, že aj dozorcovi, aj personál väznice, aj spolu teda so získanými väzňami tvoria takúto konferenciu a riešia ich, povedzme, že rodina sa nechce stýkať s tým zväzením, tak sa snažia napravovať tieto vzťahy, potom, keď vyjdú z väzenia, im pomáhať. A je to obdivuhodné. A potom druhú skupinu máme v Zlatých Moravciach, tam máme pani doktorku, už teraz obhajila aj doktorát. Ona sa venuje problému penitentológie, čiže to je problému trestanectva ako takého. A ona dokonca chodí do väznic a v jednej slovenskej väznice, nebudem celkom konkretizovať, založila takú skupinu, kde umožnila niekoľkým väzňom maturitu, vo väzení maturitu. Čiže musela zabezpečiť celý proces výuky. A tá je orientovaná, táto skupina, hlavne na väzňov prepustených. Takže ako prídu už po výkone trestu, sa im snažia zabezpečiť prácu a zaradenie do spoločnosti, čo majú jeden ten veľký dopravný prostriedok, ako sa to volá, ten veľký tyrák. No, aj tým tyrákom ich pošle do sveta a nezutekali. Proste to sú také obdivuhodné konferencie, že my sa cítime až maličky pri nich a všetko sú to dobrovoľníci. Áno, že v každej takýchto veľmi náročných majú, v tej Kremnici majú už aj zamestnancov, aj táto konferencia v Zlatých Moravciach si zasa urobia, povedzme, majú maják ako pomocnú občianske združenie, ako my sme Slnečnicu, keď chceme konkrétne podporiť. Takže oni ešte takú konkrétnu činnosť môžu vykazovať ešte v pomocných takýchto organizáciách. Teraz sa opäť vrátime k nášmu Domu nádeje, čo ste priniesli kroniku, i k občianskému združeniu Slnečnica. Ešte tam som sa zabudla spýtať, že prečo Slnečnica? To je taká pekná historka, povedz ju, aká. Sestričky Vincentínky sú prirovnávané k slnečnici. Je to kvet pekný, ale veľmi užitočný. Dáva olej, je užitočný, aj by som povedala skromný, rastie, nie je náročný na rast a svoju hlavičku obracia za slnkom. Takže symbolizuje sestričky Vincentínky a preto aj občianske združenie, kde pracujú sestry Vincentínky, dostalo názov po nich, teda ich symbole. Slnečnice. Z jedného zrnka narastie 100 zrniek, čiže plodné, ano, ako činorodé. Skromné, plodné a užitočné. Skromné, užitočné, áno. My sme predstavili váš záber, by som priam povedala. Máte čas na svoju rodinu, na svoje súkromie? Máte čo? Lebo predpokladám, že vám veľmi veľa zaberie starostlivosť o tieto dva projekty, veľa času. Tak ako to vyzerá s vašim súkromím? No, svoj voľný čas dávame do placu k týmto službám a
Myslím si, že rodina sťažuje si. No keď si sťažujú, musia si zvyknúť. Ale zase nie sú zanedbávaní. Si myslím, že pokiaľ je to dobrá myšlienka, pokiaľ je to účelné, tak máme podporu viac menej aj od rodiny. Pani Šajdová, ja tu mám ešte 2 publikácie, ktoré sú aj z vášho pera. Aj s vašim manželom ste napísali? Áno, áno. V službách Evanjeliovej lásky. Tu ste vlastne predstavili svätých a blahoslavených spolku svätého Vincenta de Paul. Ale tiež ste ešte vydali aj túto knihu Svätá zem. Ako ste sa k tomu dostali? Takže som bola na púti v Izraeli a sprevádzajúci doktor Majerník, dôstojný pán a doktor teológie, sa ako tak posťažoval, že by mal napísať niečo pre putníkov a že nestačí. A ja takej neprozreteľnosti som sa ponúkla, že mu pomôžem. A že už mám aj niečo napísané, lebo som sa na tú cestu pripravovala. No a potom tá spolupráca sa tak rozrastala, také jednoduché knižočky a tak vzniklo až takéto kompendium, ktoré má 800 strán a trvalo to 7 rokov. 7 rokov. Takže máme možnosť prelistovať. A to už je 3. vydanie toto. Skutočne vy ste také vzory, ktoré ste prišli pre našich dôchodcov. Prišli ste nám všetkým ukázať, že odchod do dôchodku môže naštartovať ďalšiu etapu nášho života, v ktorej môžeme využiť všetok náš potenciál a vlastne ste takými vzormi. Aké je vaše krédo životné? Môžem ja začať s tým, že neviem, skutočne vždycky som sa snažila mať nejaké kredo, ale je to také trošku aj úsmevné z mojej strany, ako sa to vyvíjalo. Ako gymnazistka nadšená štúrovcami som mala heslo, že dali sme sa do služieb ducha a preto musíme prejsť cestou života trnistov. To je Ľudovít Štúr. Potom už keď som študovala medicínu, tak sa mi to zdalo také menej vhodné pre medicínu, tak vtedy som na čierno si študovala, to boli 50. roky Benediktínov, tak som si povedala, to je také krásne heslo, to ora et labora, modli sa a pracuj, však prakticky furt sedím v knihách, na prednáškach a potom sa dačo pomodlím a zasa pracujem, čiže to je také vhodné. No a to sa mi hodilo aj do môjho povolania lekárskeho a k tomu som si potom ešte pridala takú pomôcku, že teda pomáhať, nakoľko sa dá, neubližovať. Hoci v našom povolaní môže človek ublížiť aj nechtiac, takže to som si ešte ako zduplikovala. To sú moje 3 životné kréda. Ja dúfam, že už v 3. veku už nebude meniť nič na tom. Možno ešte príde. Nech sa páči, pani Racová. Máme všelijaké predsavzatia, plány, nevždycky sa nám splnia. Ale človek vždycky môže byť užitočný tam, kde ho život postaví, pokiaľ pracuje podľa vlastného svedomia, aby robil to, čo robí, aby robil s láskou. Teda není dôležité, akú robotu robíme, ale i ten najmenší skutok, ktorý sme urobili s láskou, má väčšiu cenu. Takže môžeme byť vždy užitoční. A keď už nemáme čím poskytnúť tomu druhému, tak až plnú úsmevom. Výborne. To by sa hodilo výborne na záver, ale nedá mi ešte, ako vy vnímate život na dôchodku, keď ste prešli, teraz už to máte možnosť zhodnotiť, lebo ja som sa vás pýtala pred reláciou, či môžem prezradiť váš vek, pani Šajdová, vy máte 76, bude mať 77. Budete mať 77 a pani Rácová, vy ste krátko po 70-ke. No, ja len musím skloniť hlavu a skutočne taký vzor mať pred sebou. O tomto o všetkom, čo sme si hovorili, tak od dnešného dňa mám záväzok nepremrhať ani 1 minútu leňošením. A ešte som sa práve na ten dôchodok chcela spýtať, že či ste nemali také plány, že si troška poleňošíte, že si troška oddychnete, predsa len tie lekárske služby tam sú aj nočné a neviem čo všetko. Nemali ste taký plán, že teraz budem troška leňošiť? No, mali sme taký plán, ale sa to zmenilo s tým, že ja som šla do dôchodku, takže sa kolegovia hnevali, že odchádzam
do dôchodku a